Dobrý deň, sledujete ďalšie vydanie Na palete s odborníkom. Dnes s vysokoškolským učiteľom Antonom Doktorovom. Vítajte. Pekný deň, prajem. Ste odborníkom na sociálnu prácu a preto sme si vás dnes aj pozvali do štúdia. Budeme hovoriť o dvoch takých vypuklých problémoch. Povedzte o akých. Budeme sa baviť o systéme riešenia hmotnej núdze v našom sociálnom systéme a trochu zabrdneme do financovania sociálnych služieb, hlavne z financovania sociálnych služieb obcami, kde máme dosť veľa problémov a tie problémy aj v mnohých reláciách sa ozývali. Čiže ide o riešenie problémov ľudí, ktorí sú vlastne na okraji spoločnosti. Jedna časť, nemôžem povedať, že sú na okraji spoločnosti, ale sú to ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Jedni potrebujú pomoc finančnú a jedni potrebujú pomoc a to formou sociálnej služby. Takže poďme k tej prvej záležitosti. Áno, riešenie hmotnej núdze. Máme niekoľko paradoxov, o ktorých proste ľudia nevedia. Proste hmotná núdza je v zákone definovaná ako stav, keď príjmy občana sú menšie ako je životné minimum. Samozrejme, že nebudem to citovať celý zákon a tam sa tá životné minimum sa stanovuje pre osobu samotnú, pre dvojicu, pre osobu samú s dieťaťom viac ako do 4, rád ako 4 a podobne. Ale v každom prípade hmotnej núdze sa nachádza ten, ktorého dokazateľný príjem je menší ako životné minimum. Čo sa stane? Ten človek príde na úrad práce, pretože kompetentné sú úrady práce a on musí požiadať na danom tlačive o tom, aby dostal pomoc hmotnej núdzi. A teraz nie je to často, ale stáva sa paradoxne sa stáva, že úrad práce vydá rozhodnutie, v ktorom oznámi, áno, ste v stave hmotnej núdze, ale pomoc hmotnej núdzi je nula. Hej, pretože tá pomoc, to je systémová, to má vlastne 5 častí, ale najčastejšia tá dávka hmotnej núdzi, príspevok na bývanie, aktivačný, ochranný príspevok a tak ďalej, tak tie príspevky sú menšie, ako je hmotná núdza. To znamená, že v našom systéme... Toto je ten paradox. To je ten paradox, že sme v hmotnej núdzi, štát by mal riešiť hmotnú, znamená, že dať človeku toľko peňazí, aby tej hmotnej núdzi nebol, a ona ďalej je, aj po tom, čo dostane pomoc z toho systému. Ale skôr, než budeme pokračovať, mohli by ste povedať, že aké sú kritériá na udelenie tejto pomoci? Je to veľmi zložité, a to sa mnoho ľudí pýtajú, aj v poradni, čo vediem. Pre všetkým sa posudzuje domácnosť, nie človek. A domácnosť to sú ľudia, ktorí vôbec nemusia byť rodinní príslušníci, ale sú to ľudia, ktorí obývajú jeden byt, jednu bytovú jednotku a spoločne sa podielajú na kamená, že domácnosť je to, kto bývajú spolu a rátajú sa príjmy všetkých členov domácnosti. Znamená, že stačí, aby jeden bol úplne bez príjmu a jeho partner, nemusí to byť manžel, zarába teda minimálnu mzdu, tak už z veľkou pravdepodobnosťou už dávku hmotnej núdzi ako nedostane. Takže táto pomoc hmotnej núdzi rieši naozaj iba tie najkritickejšie problémy. Máme tu ďalší jeden paradox, ktorý ma veľmi hnevá, o ktorom som už publikoval aj v odborných karentovaných časopisoch. A to je napríklad, že príspevok na bývanie. Príspevok na bývanie je zvlášť pre jednotlivca, zvlášť pre dvojcu a viac početné domácnosti. Ale tí najzraniteľší, to sú naši bezdomovci. Hej? Tí, ktorí naozaj nemajú bývanie, ale sa skrývajú pred mrazmi v noclahárňach, tak tí príspevok na bývanie nedostanú. Hej. A teraz si predstavte, že tie čiastky, tie 89-40, čo je momentálne dávka hmotnej núdzi, ten bezdomovec nemá nárok na nič iné, on zaplatí, pokiaľ celý mesiac v mrazivej zime býva noc lahardy, platí tam euro za noc, tak je môžete stiahnuť 30 euro. Z toho minimálne, to si ani neviem predstaviť. A ja sa pýtam, že prečo sa toto nerieši. Čiže tak, je to problém nejakej legislatívy? Zle, áno, alebo? Je to problém legislatívy. Tam stačilo málo. Stačilo vyslovne dať do toho zákona, že aj pokiaľ ten bezdomovec využíva služby krízové, zariadenie krízovej intervencie, čiže noclahárni,
tak mu úrad práce ten pobyt preplatí. Neskúšali ste podať trvalý podnet na ministerstvo, aby to riešilo? Písal som v odborných, v karentovaných časopisoch, na vedeckých konferenciách, kde si človek myslel, že by to snáď ako mohlo byť sledované a zatiaľ bez nejakej väčšej odozvy. Mm. Hej. Máme tu ešte ďalší problém. To je ďaleko väčší. Pomoc hmotnej núdzi je opakovaná dávka, ale je to aj jednorazová dávka. Mm. Tú jednorazovú dávku majú na starosti obce. Hej. A pri systéme sociálnej pomoci proste stále narážam na nevhodný systém obecného zriadenia. Čo mi je problém? Hej. Ľudia nevedia, že pokiaľ nemusím byť v stave hmotnej núdze a môžem požiadať obec o jednorazovú dávku hmotnej núdze. Napríklad vyhorí mi byt. Hej. Alebo som naozaj nízkopríjmový a ide mi dieťa do školy. Potrebujem vybavenie školské a podobne. Na toto je určená tá jednorazová dávka hmotnej núdze do výšky trojnásobku životného minima, hej, tam je to cez nejakých 800 eur, môžem ju dostať až 3-krát do roka do tejto maximálnej sumy. A v čom je ten pes zakopaný? Vo veľkých mestách občan túto dávku dostane. V malých mestách alebo dedinách nie. A z akého dôvodu? Dôvod je jednoduchý. Tie malé obce proste na to nemajú peniaze. Uh-huh. Mnohé z nich ani nerozpočtujú túto čiastku. Ja keď som bol hlavný kontrolór v malej obci a keď som sa pýtal starostu, že prečo, pán, na to nie sú peniaze. Mm. Hej? Takže vlastne... Čo je vlastne pochopiteľné však. Je, ale na druhej strane z hľadiska ústavnosti sa občania Slovenska rozdeľujú na dve skupiny. Čo je protiústavné. Mm. Jedni majú nárok na jednorazovú dávku a druhý nemajú. Len preto, že majú tú smolu, že žijú v malé obci. Čiže čo môže ten občan z malej obce urobiť, aby sa dočkal spravodlivosti? No, on asi nemôže nič, pretože keď to obec proste raz nemá, tak nemá. Tu je celý problém, na ktorý sa narážam, že máme tu strašne veľa obcí. Všade vo svete proste urobili prestavbu obecného zriadenia a povedali, minimálna veľkosť obcí je 3-4 tisíc obyvateľov. Aby to obec mala zmysel. Na Slovensku máme cez 2900 obcí, ale niektoré majú 40-50 obyvateľov. Veľakrát to rozpočet... To sa už hovorilo aj o zlučovaní tých presne, obcí. Ten rozpočet proste stačí na plat starostu a nič viacej. Mm. Hej? A potom samozrejme, že to sa týka aj sociálnych služieb, to sa týka všetko možného, ten občan tej malej obci to nedostane to, čo dostáva občan vo veľkej obci. A aké sú teda kritéria poskytnutie hmotnej núdze pre občana? Ak má občan pocit, že je v stave hmotnej núdze, musí požiadať o pomoc hmotnej núdzi na úrade práce. Na to je špecializované tlačivo. Musí tam prísť osobne a tlačivo vyplniť. To je prvá vec. Druhá vec, budú sa posudzovať jeho príjmové a majetkové náležitosti. Príjem sa zrátava príjem členom domácnosti. Znamená všetkých ľudí, ktorí tvoria jednu domácnosť. Jedno, či domácnosť je rodinného typu, alebo sú to ľudia, ktorí iba spoločne obývajú nejakú bytovú jednotku. Od príjmov sa odpočítava 1/4. A len toľko. Potom sa posudzuje majetok. Prekážkou napríklad môže byť, ak človek vlastní nejaké umelecké zbierky, pokiaľ vlastní viacej nehnuteľností, pokiaľ vlastní nový automobil. A napríklad automobil sa za majetok nepovažuje, pokiaľ je starší ako 10 rokov, alebo jeho hodnota je menší ako 35 násobok životného minima. Počul som o tom, že ľudia boli proste nedostali pomoc hmotnej núdzi len preto, že mali nejakú 15-ročnú škodovečku. Hej, tak to neplatí. Mm. Takže každý takto, kto proste má takýto pocit, musí požiadať. Je to mimo rozsahu tejto relácie, aby som mal presný výpočet, ale proste úrad práce veľmi rýchlo urobí, na to sú veľmi rýchle lehoty, a oznámi rozhodnutí, či ten človek je v stave hmotnej núdze alebo nie. A otázka, že ak je, či dostane... Alebo nedostane pomoc hmotnej núdze a aká je výška tej pomoci hmotnej. Je to tak ťažké vypočítanie, že je to ťažko to povedať, ale rozhodne proste odporúčam ísť na úrad práce, požiadať, spolupracovať, vydokladovať príjmy. To sú príjmy od zamestnávateľov alebo daňové priznania. A
vyplniť prehlásenie o majetku. A to je všetko. Aké sú niektoré zvláštnosti pri posudzovaní hmotnej núdze? No, trošku to možno bude úsmevné, ale zákonodarca samozrejme nemôže na všetko mysleť. Ale sú napríklad také paradoxy pri posudzovaní majetku. Napríklad za majetok sa neposudzuje, čo neráta, osobný automobil, pokiaľ je starší ako 10 rokov, alebo jeho hodnota súčasná neprekračuje 35 násobok životného minima. Znamená, že niekto môže mať zberateľský kúsok, nejaký 20-ročný Mercedes, renomovaný, ktoré hodnota na burzách je 2 milióny eur a on sa posudzuje, že nie je majetok. Druhý taký paradox je, že za majetok sa neráta obydlie, v ktorom človek býva. Čiže babička môže bývať v 8-izbovom luxusnom byte v strede mesta v hodnote 2 miliónov eur a dostane dávku, teda pomoc hmotnej núdzi, pokiaľ jej príjmová situácia bude taká, že spadne z hľadiska príjmov do oblasti. Čiže toto nie je dobre, malo by sa to zmeniť. Malo by sa to zmeniť, samozrejme, že asi zákonodárca na všetko nemohol myslieť. Poďme ešte k tej ďalšej veci, ktorou je financovanie sociálnych služieb. Áno, je tam takisto, je to obrovský problém. Viem, že sa to rieši, viem, že sa stále proste robia novely zákonov, ale súčasný stav je dosť málo udržateľný. Aby sa dlho nerozvádzal. Zákon stanovil obciám povinnosť financovať sociálnu službu prijímateľovi sociálnej služby aj u neverejného poskytovateľa sociálnej služby, pokiaľ je ten občan jej občanom, čiže má trvalý pobyt v obci. Problém je v tom, že výška toho financovania je strašne ťažko vypočítateľná, nie je presná. Metodika ministerstva financií na výpočet správnej pomoci, na finančnú pomoc, má 16 strán. Takže problém je, že je tam obrovský chaos. Po financovaní sociálnych služieb riešime strašne veľa paradoxov. Napríklad paradoxy v hoteloch, pokiaľ idete do hotela a vidíte jednu hviezdičku, vidíte 5 hviezdiček. Tak každý asi vie, že v jednom hviezdičkovom nebude krytý bazén, ale v 5 hviezdičkovom, keď nie je krytý bazén a klimatizácia, tak sa každý hnevá. Zradenia sociálnych služieb, napríklad takom, ako pracujem, zradenie pre seniorov. Niektoré majú príspevok za úradu sociálnej služby, berú 700 eur, niektoré 2000 eur, ale človek nevie za čo. Človek nevie, že za tých 2000 eur, čo dostane, alebo za tých 700 eur, čo dostane. To znamená, že mali by sme mi zaviesť kategorizáciu týchto zhradení poskytovať sociálne služby a povedať, že prečo, lebo tie ekonomické opravné náklady sú dosť podobné, pretože sa týka miest, na to sú tabulky. Strávna jednotka sa môže líšiť a nemôže sa až tak veľmi líšiť. Takže je strašne veľa problémov, ktoré pri financovaní sociálnych služieb musíme riešiť, tá veľa paradoxov a je to asi na debatu ďaleko dlhšiu, ako máme dnešný priestor. Tak ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia aj za informácie, ktoré ste nám poskytli. Dovidenia. Ďakujem pekne.